Kempe. Kempeho, krásna strela. Prvý gól, ktorý Rakúšania inkasovali v početnej prevahe na týchto majstrovstvách sveta, prišiel z hokejky Adriana Kempeho. 1-0 pre Švédsko v čase 9:47. Cez slňaceho Backlunda. Tak bol tam ešte rakúsky obránca, tuto vidíme Ulmer, ktorý dal trošku viacej priestoru, ako by mal Kempemu. Rakelom, Rakel bude strieľať, nie, prihrával Jan Markovi. Nádhera, čo k tomu dodať? Krásne prečíslenie, vyriešené, ideálne, a videli sme, že ten puk nekontrolovali úplne bezchybne, úplne ideálne. James Kackal aj tak si ho vyposúvali nádherne a absolútne znegovali rakúsku obranu. Tak ale tentokrát to nebolo vyriešené veľmi dobre defenzívne. Myslím si, že to bol obranca Altman, sa tam mal naviazať na Rakela, keďže tam už mu pomáhali ďalší jeho dva hráči. Dal až príliš veľa priestoru Rakelovi. Jan Markova prihrávka, Zibanejad, nádherná kombinácia prvej švédskej formácie. Veľmi rýchla a účinná. Richard Rakel, štvrtý gól na majstrovstvách sveta, bodovali všetci traja hráči. Druhá využitá presilovka Švédov v zápase. Také už sa zdalo, že sa Švédi nedostanú do žiadného tlaku. Aj tento súboj hral pre Rakúšanov. Neboli v tom kolotoči, ale následne práve tou rýchlou priťukávačkou vznikla táto pekná šanca. Jan Mark sa tlačil na os medzi kruhy, tam ale veľmi rýchlo sa zvrtol a dôležité bolo samozrejme aj to, že Zibanejad to ešte celé zrýchlil. Anky išiel, Madlener. Darovaný puk, ako si s ním poradí Richard Rakel. Prvý dvojgólový zápas na majstrovstvách sveta, zatiaľ trojbodový. Útočí na svoj osobný rekord a vyrovnal sa už teda Vajnenovi s 10 bodmi v tabulke produktivity. Tak áno, tu sa pozeráme na nešťastníka Spandringa, ktorý to doslova daroval. Mal to na backhand. Mal hlavu dole, hádzal to doslova naslepo. Kempe našiel Nyquista. 5-0. Gustav Nyquist s absolútnym prehľadom, skúsenosťami. Chladnokrvne si počkal, kým sa mu Madlener poskladá a uvoľní bránku. Tak v rozpäti 10 sekúnd sa tam Gustav Nyquist dostal do dvoch vynikajúcich pozícií, vynikajúcich šancí. Tu prvú mu ešte svojou rýchlou lapačkou Madlener dokázal neškodniť, ale pri tej druhej, ako hovoríš, si pekne počkal, tým brankár Madlener padne na brucho a bez problémov ho potom prehodil. Za veľmi úctivej asistencie rakúskych brániacich hráčov križovala už dvojica rakúskych brániacich hráčov, a tak musel ako ľavák strieľať z hokejkou k mantinelu. Krásna kľúčka z Ibanejada! 6-0! Mika Zibanejad sa tiež zapisuje do streleckej listiny tohto zápasu, aby tam bol ďalší hráč z prvej formácie Trochoruniek. Tak to bola naozaj okulahodiaca kľúčka, ktorou sa dokázal uvoľniť. Naozaj, poďme si ju vychutnať ešte raz. Aj keď si myslím, že si ju chcel pustiť medzi nohy. Ale nie, nie, veľmi krásne si to stiahol. Naozaj veľmi
efektívna kľúčka a následne aj ten blafák na brankára Madlenera, ktorý doteraz výborne, výbornými zákrokmi držal svoje mužstvo bez inkasovaného gólu v tretej tretine. Proti Raflovi. Nádhera. Nádherná strela Pajarviho. 7-0. Švedom sa presadil aj ďalší útok, čo tiež bol želaný efekt týchto duelov, ktoré hrajú proti outsiderom skupine. Majú útok, ktorý to jednoznačne ťahá, majú útok, ktorý ho výrazne podporuje. Formácia číslo 2, no a teraz potrebujú, aby ofenzívne ožili aj hráči z tých spodných dvoch útokov. Bola to absolútne nechytateľná strela.